Jo, čaute kamaráti, jak sa máte? Iba tak chcem spraviť krátke video. Iba chcem povedať, že jesť jedlo to je úplne že radosť. Taký som teraz šťastný, ako som sa do toho zakúsol. Aha, čo mám? Mám úplne božské jednozrnkové placky. Som si napiekol, chápeš? Normálne, že v rúre. Tu je ich viacej. A zohrievam si na pekáči. Placočku, nech je fajn tepla. Dal som si k tomu tahiny, dal som si na to olej, mám tu aj maslo, keby niečo. A takéto je fajné, takéto je chutné, úplne že miňam. Úplne ako chlieb, ale jednozrnka to je oveľa zdravšie ako chlieb. A vyživnejšie a energetizujúcejšie. Tahiny, tiež božské jedlo, fajný tuk, sezamová pasta. Olej to je úplne že naj. Mám k tomu aj vitamín D a vitamín K2. Pretože teraz zime, to svetlo, ktoré ide zo slnka, to UV svetlo, ktoré v lete vytvára na pokožke vitamín D, tak sa odráža od atmosféry, pretože slnko je pod veľmi nízkym uhlom a stále sme aj tak zababušení. Čiže je super si dať vitamín D v zime, aby som mal proste energiu, imunitu, zdravie, radosť, šťastie, krásu. Mám až aj biokokosový olej. Jo. A ako ste si všimli, kopec pomarančov. Stále bol som si zaplávať teraz. A o tom to je, že nájsť sa poriadne a vychutnať si to jedlo a užiť si to a proste tešiť sa z toho a môžem športovať každý deň. Od nového roka už to je mesiac, tak každý deň chodím športovať stále proste niekam. Buď sa snowboardovať, včera som bol na jahodný sa snowboardovať, dneska na plavárni a zabehať si, alebo som sa dať nejakých 50 klikov alebo nejakú jogu. Úplne super sa človek cíti, vieš, tak energia prúdi, všetko sa prekysličuje, hej. A potom zájdem do obchodu, v aparku som stretol Lojza, sme pokecali fajne. Kúpil som pomaranč, boli v akcii za 6 centov, čiže mám fajne hojnosť. Tretina pôjde pre mamu, tretina pôjde pre Aju, je odnesiem, nech sa vylieči, lebo tam je najviac vitamín C. Vitamín C je aj v šípkach, to je pravda, lenže nikdy nezvieš, napríklad kilo šípiek proste, iba tak, vieš, že bam. Čiže preto je super zítam pomaranče a tiež pomaranče hydratujú. Čiže úplne, že hojnosť, dostatok všetkoho je veľa, všetko je perfektné, život je krásny, jedlo chutí. A taká jedna myšlienka na záver, keď jeme surovú stravu, alebo veľa ovoce a tak ďalej, alebo placky, také tie zdravé veci, tak sa nám vytvára v črevách zdravá mikroflóra. Sa nám v črevách vytvárajú tie baktérie, ktoré to rozkladajú, napríklad tú zeleninu, tú ovocie, jednozrnku a tak ďalej, alebo nejaké tuky. A zdravá mikroflóra proste potom celom telu prospieva, všetko funguje, nie je tam nič zlé a je to také prekysličené tým športom, tým dýchaním sa to všetko prekysličuje, energia prúdi, sme zdraví, sme šťastní. A naopak, nejaké nezdravé jedlá, napríklad sladkosti povedzme, možno že aj meso, alebo nejaké také proste ťažké jedla, oni vytvárajú takú mikroflóru v črevách, také baktérie, ktoré potom si to pýtajú, ešte keď ty proste prestaneš jesť nejaké jedlo, ktoré je stále, že každý deň zješ niečo nezdravé a to prestaneš jesť, tak tie baktérie v tvojom čreve si to budú pýtať. A trvá asi 3 týždne, kým proste tie baktérie postupne odmrú a proste si od toho odvykneš, vieš, čiže preto ľudia majú problém zmeniť stravu a preto ani netreba to robiť nárazovo, ale všetko pekne postupne, vieš. Proste postupne pridávaj do svojho zelenička zdravé veci. Postupne si tvoja mikroflóra, tvoje baktérie, tvoja črevná flóra zvykne na nové veci, sa postupne premení, hej, akože to staré odumrie a to nové príde. A tiež teraz si uvedomiť, že všetko to je prepojené, hej, tie emócie a tak ďalej. Čiže keď človek sa hnieva, tak má také tie, alebo je taký zvyk, má také tie emócie nižšieho rádu, také tie energie nižšie, hustejšie, tak potom má aj takú mikroflóru v črevách, také baktérie a takých parazitov v tele a tí ho nutia sa hnievať. Čiže takého človeka, keby si dal napríklad, že 3 dní, že buď stále veselý, že 3 dní by si ho dal do raja, tak on by to nevydržal proste, on by potreboval vyhľadať nejaký konflikt, by potreboval hociakú blbosť, aby sa mohol naštvať. Vieš, proste, lebo tie parazity, oni potrebujú tú svoju energiu na svoj život, vieš, inak zomierajú, vieš, že keď začneš pozitívne myslieť, hej, tak zrazu začneš proste tvoje negatívne parazity, proste tie súčasť toho, vieš to, môžeš to nazvať, že emocionálne tela, proste sú to rôzne veci, hej. Začne to všetko odumierať, vlastne to isté, začneš všetko odumierať a čiže musíš vydržať, vieš, musíš to proste prekonať, vydržať a musíš to spracovať a je to trošku ťažké. Každopádne nadšenie, základ nadšenie je úplne najlepšie, takže najlepšia vec je natknúť sa preto, veriť tomu
ísť do toho proste vôľou, proste vôľou dokážeš zmeniť celý svoj život. Nič nie je silnejšie ako tvoja vôľa a tvoja láska. Takže jo, užívajte krásne kamaráti, hlavne žite v pozícii dostatku, neobmedzujte sa, jedte veľa jedla a nebojte sa ničoho. Pokiaľ človek športuje, tak potrebuje sa aj poradiť nájsť proste. To musí ísť, vieš, energia musí prúdiť. Jo. Ňam.